Kto je to? Mama. Á, strihnime si. Raz, dva, tri, kameň. Nožnice. Ahoj, mami. Nie, dnes nemám rande. Nechceš sa spýtať na Elena? Čo sa deje? Áno, dostal som tvoj odkaz. Chcel som ti zavolať, ale... Chcel? Tak, dobre, nechcel. Prepáč. Nechceš mi povedať, prečo voláš? Povedal som, že mi to je ľúto. Je mi to ľúto, ale je. Je. Dobre, tak nie je. Tak čo sa deje? Zajtra? Áno, iste. Jeden z nás tam bude. Ja tam budem. Dobre, musím končiť, ľúbim ťa. Nie, nehovorím to len tak. Nehovorím. Nie, nehovorím. Mama, obaja vieme, kam to smeruje. Je mi ľúto, že ťa opúšťam. Áno, určite. Áno. Iste. Áno. Ako myslíš? Dobre, tak nie je. Dobre, mami, som rád, že si zavolala. Teraz zavesím. Áno, zavesím. Zavesím. Dobre, tak nie. To je mama. Strihnime si. To je v poriadku, vezmem to. Ďakujem. Ahoj, mami. Oh, to je Judith. Len tu sedím a užívam si západ slnka s mojim obľúbeným bratom. Elenom. Neklamem. Nie. Nie. Dobre, tak klamem. Dobre, povedal som to. No práve si povedala, že som to povedal.